Aké máš ďalšie želanie? Chcel by som potrestať tých 3 darebákov, čo ma strčili do kontajnera. Mám už iba 2. Videl si tie veľké? Dostanem vás, pomoci! Bastian vyslovil ešte mnoho a mnoho želaní a prežil mnoho ďalších dobrodružstiev. A potom sa vrátil do normálneho sveta. Ale to je už iný príbeh.